Povinnú výbavu vozidla nám určuje zákon. Zimnú výbavu si dávame do vozidiel podľa toho, čo potrebujeme. Ale jednu veľmi dôležitú a praktickú vec odporúčam ešte doplniť. A to je takýto klasický meter. Na čo? To sa dozviete v dnešnom dopravnom oku. Zimné obdobie je v plnom prúde, nie len vodiči a vymrznuté tátoše dostávajú zabrať, ale aj naše cesty. Kombinácia mrazu a posypovej soli robí s povrchovým asfaltom svoje. Chemické reakcie nedali na seba dlho čakať a už pri 1. decembrovej snehovo-mrazivej vlne sa začali objavovať prvé výtlky, ktoré sa postupne zväčšujú a následne komplikujú život vodičom na cestách. A na konci januára sú už v mnohých prípadoch niektoré veľké ako labor, prípadne ako korito, a to nás čaká ešte február a možno časť studeného marca. Pritom už existujú technológie, ktorými sa dá opravovať asfalt aj v týchto mrazivých dňoch. Aj vo vysielaní dopravných servisov registrujeme pohyb cestárov, ktorí monitorujú a opravujú diery a výtlky aj v zime. No žiaľ, mám pocit, že všade inde áno, len v hlavnom meste nie. Ako sa v ostatnom čase z mediálnych kruhov preslúcha, aj naši bratislavskí cestári už vedia opravovať vozovky aj v takomto nečase, no žiaľ, problémom sú opäť peniaze. Na obranu magistrátu hlavného mesta možno len jedna veta. Ten totiž nedostáva z výberu dane z motorových vozidiel, ktorú dôverne pozná každý podnikateľ, ani cent. A rozpočet na opravy je na zaplakanie a nie na zaplátanie dier a rozbitých ciest. Peniaze totiž končia na vúckách. Vraj sa plátať budú len tie najakútnejšie, pretože hlavné mesto sa topí v dlhoch. Realita každodenná tejto doby nás opäť núti použiť heslo: občan motorista, pomôž si ako vieš. Takže ako na to? V prvom rade odporúčam mať oči na stopkách, dodržiavať dlhšie rozostupy medzi vozidlami a sledovať auto jazdiace pred vami. A mimochodom, neplatíme ani malé poplatky za poistenie, najmä za to havarijné, takže sme sa boli popýtať, na čo máme nárok a na čo nie. Škodu spôsobenú výtlkom si môžete uplatniť aj z havarijného poistenia. Dôležité je, aby ste škodu zdokumentovali, to znamená, aby bolo jasné, na akej ceste sa stala, v akom čase, že ten výtlk nebol opravený. Veľmi dobré je aj vlastne zavolať políciu, ktorá túto škodu zdokumentuje. A samozrejme, že to je ten najlepší doklad pre poisťovňu, poprípade aj na vymáhanie si náhrady škody od správcu komunikácie, či už je to obec, mesto alebo správa ciest. Takže každý z nás má už v tejto dobe mobil s fotoaparátom, ktorý dokáže urobiť slušnú fotku aj v noci, a tu sa dostávame k pointe toho posuvného metra. Keď len nafotíme to poškodené koleso alebo disk a o pár metrov jamu so siluetou auta, je to ešte stále diskutabilné. No keď si tú jamu pri fotení aj zameriame, teda dĺžku, šírku, hlavne hĺbku, to sú už exaktné argumenty v našich rukách, či už v komunikácii s likvidátorom alebo pri vymáhaní škody od správcu komunikácie. No nedá mi, a v poisťovni sa pýtam, prečo je teda dobré predsa len zavolať policajtov, keď som už v jame rozsekal nielen pneumatiku, ale poškodil aj disk, prípadne polós či časť nápravy. Ak napríklad nemáte svedkov, ktorí vám môžu dokázať, že sa to stalo na danom úseku cesty, kedy ten výtlk nebol skutočne opravený, môže sa to stať vtedy, keď je to napríklad v noci a skutočne cesta je úplne vyľudnená, nie sú tam žiadne autá. V takomto prípade naozaj správa polície pomôže. Pokiaľ máte iných svedkov, stačí si od nich vypýtať kontakty a požiadať ich o to, aby vám v prípade potreby svedčili. Ak máte iba povinné zmluvné poistenie a nemáte havarijné poistenie, môžete si aj tak uplatniť náhradu škody, a to práve od toho, kto je zodpovedný za správu danej komunikácie. To znamená, je to buď obec, mesto, mestská časť, alebo takisto aj správa ciest. Samozrejme, to najdôležitejšie na tom je zdokumentovanie tej škody a preukázanie ich zodpovednosti daní. Takže ten posuvný meter sa v tejto zimnej výbave určite mať oplatí. Mimochodom, aj následne veľa trpezlivosti a vytrvalosti pri vymáhaní svojho nároku za spôsobenú škodu niekým iným. Vaše problémy na našu hlavu. Nezabúdajte, že náš mail dopravné.oko@asaauto.sk je tu stále pre vás. Dovidenia o 2 týždne.